K studničke musíš kľaknúť, inak by si nevedela z nej živú vodu piť. A namáčaš si do jej modrej misy ústa i čelo. Musíš odstúpiť 2 kroky od nej, aby tvoja hlava dosiahla presne do jej jamôčky. Potom ju piješ, ona sa ti dáva. Ak už nie navždy, aspoň na rôčky. Tak piješ. Kľaknúc pre ten dúšok sladký. A smet i večnosť sú tu z jednej matky. Tohtoročné horúce leto pripomenulo celej Európe otázky a slová, ktoré už vypadli z bežnej slovnej zásoby. Sucho, nedostatok vody, regulovaný odber, pitná voda z cisterny. A hoci my na Slovensku máme dostatok vodných zdrojov, horúčavy priniesli strach, smäd, trápenie a sťažili život aj v niektorých našich obciach. V Vorinke chýba voda od 10. večer do 4:30 ráno. Prameň nad obcov v týchto horúcich dňoch nestačí zásobovať nároky obyvateľov. Tento rok je enormne suchý, takže je to iná situácia ako po minulé roky. Najkritickejšia situácia je v obci Mariánka. Voda tečie iba ráno a večer po 2 hodiny. Aj tí, ktorí majú studne, tak tie studne sú väčšinou závadné. Vozíme si od Svätej studne my vodu na pitie. My máme našu studňu, my odtiaľ bereme vodu. Aj áno, aj ne. Tá voda ide, aj nejde. Ja myslím, že to nie je tragédia, pokiaľ tá voda chýba, takže je cez deň prísun určitý, tak sa dá nejaká zásoba urobiť. Situáciu v obci Mariánka navyše zhoršuje rekonštrukcia jednej z 2 vetiev vodovodu. Malý prierez ostávajúcej vetvy v extrémnych horúčavách nestačí. Počas dňa preto obyvateľov zásobuje cisterna s pitnou vodou. Zatiaľ len jeden človek si došiel brať vodu. Situácia bude takáto, dokiaľ sa počasie nezmení, ale nie v súvislosti s tým, že by teda tej treba z podzemnej vody pribudlo, ale pretože ľudia nebudú toľko vody používať. Slabú výdatnosť vodovodov začínajú zmierňovať cisternami aj na východnom Slovensku v okolí Revúcej. Situácia by sa mala zmierniť až príchodom prvých výdatnejších zrážok. Peter Majer, Slovenská televízia. V zásobovaní obyvateľstva pitnou vodou z verejných vodovodov Slovensko za štátmi Európskej únie stále zaostáva. Pri našom vstupe do Európskeho spoločenstva bolo pitnou vodou zásobovaných z verejných vodovodov len niečo vyše 4,5 milióna obyvateľov republiky, čo je iba tesne nad 85%. Z celkového počtu obcí v Slovenskej republike má verejný vodovod 2162 sídiel, čo je len 75%. V programovom období 2004 až 2006 bolo v rámci opatrenia 2.1 zlepšenie a rozvoj infraštruktúry na ochranu a racionálne využívanie vod, realizovaných 65 projektov, z toho 13 celkovo alebo čiastočne sa dotýka aj problematiky pitnej vody. Poďme ale od magických čísel k prozaickej otázke. Ako zmenili alebo ovplyvnili tieto projekty kvalitu života obyvateľov konkrétnych obcí a regiónu? Obec Brusno leží v severnej časti Banskobystrického kraja, 20 km severovýchodne od krajského mesta. Existencia obcí Brusno a Svätý Ondrej je prvýkrát písomne doložená v roku 1424. Obe sídla ležali na území Ľubčianskeho hradného panstva a boli teda považované za poddanské osady Ľubčianskeho hradu. Práve s históriou tohto hradu a rovnomenného panstva sú späté ich najstaršie dejiny. Ale potomkovia niekdajších čipkárov a prospektorov sa počas druhej svetovej vojny aktívne zapojili aj do slovenského národného povstania. Najťažšie boje sa odohrávali vo vtedy k Svätému Ondreju patriacej osade Bukovec počas zimy na prelome rokov 1944 a 45. Práve tu, v dome Jozefíny Rybárovej, boli zajatí povstaleckí generáli Golian a Viest. U starej mamy ona ich uschovávala. Na pozemku tohto domu sa odohrala história v roku 1964, kde bol postavený drevený dom a v tomto dome chytili Goliana Viesta. Generáli Goliana Viest znamenali pre Slovensku veľmi veľa
A vlastne aj táto obec sa snažila ich v tom období zachrániť. No, bohužiaľ sa to nepodarilo. Fašisti v roku 1945 vypálili celú dedinu. Dnes je Brusno známym kúpeľným miestom, ktoré disponuje 6 minerálnymi prameňmi s prírodnou liečivou vodou. Minerálne vody sú vhodné na indikácie niektorých zažívacích chorôb, najmä obličiek, pečene, žalúdočných a črevných porúch. Okrem zažívacích ťažkostí sa v Brusne môžu liečiť aj srdcovo-cievne choroby a choroby pohybového ústrojenstva. V súčasnosti tu žije 2089 obyvateľov, pričom na verejný vodovod je napojených 1880 z nich. Predstavuje to 90% obyvateľstva. Napriek tomu bolo ale potrebné vybudovať nový vodovod a najmä zmeniť zdroj pitnej vody. Niektorým občanom voda nevadila, pretože povedali, že pijú ju asi 70 rokov, budú ju piť ďalej. Ja osobne som to vnímala tak, že mňa to troška psychicky zaťažovalo, že predsa ten arzén je škodlivá látka na organizmus a preto som sa troška obávala. Niekoľkokrát som aj na obecný úrad volala a proste čo s tým chcú robiť. Kvalita miestnej vody už ale nevyhovovala európskym normám, no ani novej slovenskej legislatíve. Slovenská republika v rámci prístupových rokovaní pri preberaní aktov, právnych aktov Európskej únie do našej legislatívy samozrejme prebrala aj požiadavky na kvalitu pitnej vody do našej národnej legislatívy. Takto tomu bolo aj v prípade arzénu, kde sme museli prijať sprísnený limit na obsah arzénu v pitnej vode a sprísniť ho z pôvodných 50 mikrogramov na liter arzénu v pitnej vode na súčasne platných 10 mikrogramov arzénu na liter vody. Pokiaľ ide o obec Brusno, v tom čase bola zásobovaná z vodného zdroja, kde obsah arzénu sa pohyboval medzi 30 až 50 mikrogramami na liter vody. Starostka obce stála pred dilemou, či zotrvať na tradícii, riešiť problém dovozom kvalitnejšej vody cisternami, čo by dlhodobo a neefektívne odčerpávalo prostriedky z obecného rozpočtu, alebo hľadať zložité a nákladné investičné riešenie. Tá projektová príprava trvala dlhšie, celý rok 2004, dá sa povedať až do stavebného povolenia do roku 2005. A po výberovom konaní vlastne začala realizácia a v októbri roku 2005 bolo ukončené toto zásobovanie s tým, že sa myslelo na dlhodobejší, alebo ten projekt riešil dlhodobejší zámer zásobovania pitnou vodou a síce, že aj jestvujúci vodojem sa využije ako spojená nádoba prebytok vody, ktorý náhodou, keď bude, tak bude vlastne uložený, respektívne bude v zásobníku a na horšie časy tak. Cieľom projektu Brusno, zásobovanie vodou, bolo zabezpečiť nezávadnú pitnú vodu pre obyvateľov obce Brusno, a to odstavením vodného zdroja Bukovec, následnou intenzifikáciou vyhovujúceho vodného zdroja Peklo a zachytením prielivu vodného zdroja pre liečebné kúpele. Konečným prijímateľom pre projekt Brusno zásobovanie vodou bola Stredoslovenská vodárenská spoločnosť AS. Poskytnutý nenávratný finančný príspevok predstavoval 95% z oprávnených výdavkov projektu, čo činilo 27 245 050 slovenských korún. Pri projekte sa vlastne pristúpilo k zachyteniu vodného zdroja, ktorý bol vyhovujúci pre pitné účely, vybudovaniu čerpacej stanice a vybudovanie vodojemu o objeme 400 metrov kubických. Projekt začali realizovať na jar roku 2005 a dokončili ho v októbri toho istého roku. A hoci bol projekt náročný a drahý, zdá sa, že v Brusne sú spokojní. Z tohto prameňa máme oveľa viacej vody, sme spokojní. Ja bývam v takej lokalite, čo sme bývali vždy bez vody a v týchto suchách by sme boli sústavne bez vody. Tak vody je dosť, kvalita je asi stejná, ako bola aj predtým. Arzénová bola chutnejšia, to mi dotvrdili i niektorí spoluobčania, že im chutí, zvlášť Bystričany, keď prišli sem. No teraz sa mi zdá, že je snáď, som spokojná, ale možno, že je to len psychický jav. Občas sa aj napijem a je to dobrá voda. Voda je taká istá, ako aj bola, len podľa toho, že ako vravia, že arzén obsahovala, tak nerobilo to asi dobre, a teraz je vraj lepšia voda, tak uvidíme.
V spolupráci s vodárenskou spoločnosťou Banskobystrickou vlastne nám zasielajú rozbory vody pravidelne každý mesiac a my zverejňujeme tieto výsledky laboratórne a samozrejme, že občania to vnímajú veľmi citlivo. Celkové treba hodnotiť, že napriek tomu, že táto voda je tvrdá, ale kvalitou zodpovedá. Pokiaľ ide o koncentrácie arzénu pri pravidelných rozboroch, ktoré robí Regionálny úrad verejného zdravotníctva, ale aj prevádzkovateľ, sú tieto zisťované v hodnotách pod 1 mikrogram na liter vody. Stredoslovenská vodárenská spoločnosť v regióne svojej pôsobnosti realizovala v uplynulých 2 rokoch aj ďalšie projekty s finančnou podporou Európskeho spoločenstva. V súčasnosti sú aktívne projekty týkajúce sa verejných vodovodov v oblasti Banskej Štiavnice, konkrétne v Banskej Štiavnici, v mestskej časti Štefultov. Finančná podpora aj zo štrukturálnych fondov dosiahla vyše 95 370 000 korún. Okrem toho získala spoločnosť skúsenosti aj v miestnych častiach Rimavskej Soboty. Projekt Mojín a Dúžava, zásobovanie obcí vodou, si vyžiadal čerpanie európskych peňazí vo výške 31,5 milióna korún. Táto dotácia samozrejme je v osobitnej pozornosti orgánov, ktoré schvaľujú tieto dotácie a samozrejme režim na týchto stavbách je trochu iný ako pri stavbách, ktoré boli financované z vlastných zdrojov. Čiže musia byť v plnom rozsahu realizované podľa schválenej projektovej dokumentácie, musia byť realizované samozrejme v požadovanej kvalite. Čiže ten režim je trošku, by som povedal, tvrdý, prísny, ale na druhej strane myslím si, že je to potrebné a je to správne. Cieľom projektu je zníženie rozdielov v rámci regiónu v zásobovaní pitnou vodou. Rieši to vybudovanie vodovodného privádzača Kurinec a zásobných hradov obcí Mojín a Dúžava. Celkový vyčlenený objem finančných prostriedkov z fondov Európskej únie na zabezpečenie obdobných projektov je do roku 2015 vyčlenený takmer 7 miliard slovenských korún. Tieto budú prednostne využívané na budovanie nadradených vodárenských systémov a ich rozširovanie, čím sa umožní dostupnosť ďalším obciam zabezpečenie pitnej vody. Taktiež budú prednostňované budovanie vodovodov tam, kde bude budovaná aj verejná kanalizácia, najmä z ekonomických dôvodov. Voda je a čoraz viac a viac bude v centre našej pozornosti. Aj tohtoročné horúce a suché leto ukázalo, že čistá a kvalitná pitná voda i jej dostatočné zdroje sú na Slovensku, v srdci Európy, tou povestnou i ospievanou vodou, čo nás drží nad vodou.